Ďakujem pekne za slovo, prajem dobrý deň. Dúfam, že zaujmem po tej predošlej prezentácii. Predtým, než vám predstavím projekt dátového centra obcí a miest, mi dovolte, aby som predstavil, alebo teda oboznámil vás s tým, že kto vlastne realizuje tento projekt a kto je združenie DEUS. Skrátka DEUS je skratkou pre Datacentrum elektronizácie územnej samosprávy Slovenska a realizujeme projekt dátového centra obcí a miest. Takže veľmi podobné názvy. Prečo sme vznikli, prečo realizujeme tento projekt? Takže sme, dovolím si povedať, priamym dôsledkom implementácie zákona o e-governmente, ktorý prikazuje obciam, aj mestám od novembra roku 2016 komunikovať elektronicky. Bez ohľadu na to, aké sú veľké, majú všetky obce túto povinnosť. Pre vašu informáciu, najmenšia obec na Slovensku, ktorá má túto povinnosť ako inštitúcia, je obec, ktorá má 8 obyvateľov a má presne tie isté povinnosti, ako má Bratislava. Takže samozrejme, aby tie obce boli schopné realizovať tento projekt, bolo nutné im dať nejakú pomoc a preto sa Ministerstvo financií spolu s MOSom, Združením miest a obcí Slovenska, dohodli a vytvorili združenie DEUS, ktorého úlohou je napomáhať informatizácii a elektronizácii územnej samosprávy. Takže preto sme vznikli a našou úlohou je realizovať teda projekt dátového centra obcí a miest. Čo tento projekt prinesie? Jeden z mojich predrečníkov povedal, že je lepšie jedenkrát vidieť ako 100-krát počuť, takže použijem tú istú techniku a na začiatok vám pustím 4-minútové video, ktoré v podstate predstavuje tento náš projekt alebo hovorí o tom, aký by mal mať projekt prínos. Stačí na to kliknúť, nie? Naše životné príbehy sa odohrávajú v príliš rýchlej a stresujúcej dobe. Udalosti a informácie sa na nás valia dennodenne s takou frekvenciou a intenzitou, že len málo kto z nás si dovolí sa lepšie zamyslieť nad vecami, s ktorými sa dennodenne stretávame. Tradičný rodinný život sa rovnako v mnohom prispôsobuje dobe. Jedinou istotou je neustála dynamická zmena. Teda to, čo sme včera robili zaužívaným spôsobom, budeme zajtra riešiť inak. Každý občan Slovenska aspoň raz vo svojom živote navštívil obecný alebo mestský úrad za účelom riešenia svojej konkrétnej životnej situácie. Zaužívanou praxou je, že v tomto prípade musí občan príslušný obecný alebo mestský úrad navštíviť osobne v rámci úradných hodín. Za posledné roky v prebiehajúcom procese decentralizácie výkonov verejnej moci sa výrazne posilnila pozícia miestnej samosprávy. To so sebou prináša výrazné posilnenie kompetencií, vyššiu mieru zodpovednosti a celkové administratívne zaťaženie pracovníkov samosprávy pri zachovaní dôrazu na efektívne vynakladanie prostriedkov. Pracovníci samosprávy sa teda musia dennodenne vysporiadať s pomerne komplexnou agendou v rámci originálnych alebo prenesených kompetencií. Z pohľadu občana si súčasný stav rovnako vyžaduje vyššie nároky na celkovú znalosť problematiky, ktorá je riešená na úrovni miestnej samosprávy. Veľká časť občanov je však naďalej odkázaná na pomoc zo strany ochotných pracovníkov obecných alebo mestských úradov. Napriek nespornej snahe štátnej správy a samosprávy centralizovať jednotlivé úrady tak povediac pod jednu strechu spôsobom, aby mohol občan vybaviť všetko, čo potrebuje, čo možno najefektívnejšie, to v súčasnej situácii ešte nie je možné. Dôvodmi sú platná legislatíva, postavenie a príslušnosť jednotlivých úradov, aktuálnosť údajov, ktoré sa v súčasnosti nachádzajú v jednotlivých registroch, či možnosť integrovania registrov ako takých. Aj preto musí občan naďalej v prípade nutnosti navštíviť viacero úradov kvôli získaniu potrebných informácií alebo potvrdení a následne sa opätovne vracia na obecný alebo mestský úrad. Existuje však unikátne riešenie. Je ním národný projekt Dátové centrum obcí a miest, ktorý je realizovaný Datacentrom elektronizácie územnej samosprávy Slovenska s podporou jeho zriaďovateľov Ministerstva financií Slovenskej republiky a Združenia miest a obcí Slovenska.
Cieľom projektu Dátové centrum obcí a miest je sprístupnenie 138 elektronických služieb viac ako 1100 obciam a mestám prostredníctvom pripojenia na základné registre a informačné siete verejnej správy, čo výrazne zjednoduší život nielen občanom a podnikateľom, ale predovšetkým pracovníkom obecných a mestských úradov pri nižšej administratívnej záťaži a bez dodatočného navýšenia nákladov obcí a miest. Prostredníctvom projektu Dátové centrum obcí a miest majú obce a mesta príležitosť vybaviť svoje úrady informačnou technikou a prispôsobiť sa tak súčasným požiadavkám a nárokom na úroveň kvality a bezpečnosť poskytovaných služieb. Prostredníctvom projektu majú tiež obce a mestá možnosť splniť si svoju legislatívnu povinnosť zabezpečiť výkon verejnej moci a teda komunikovať s občanmi od 1. novembra 2016 elektronicky. Popri tom všetkom však nezabúdajme na nemenej podstatnú vec. Projekt je realizovaný kvôli občanom Slovenska, aby mali viac času na dôležité veci. Viac informácií o projekte Dátové centrum obcí a miest nájdete na internetovej stránke dekom.sk. Ďakujem. Mám pocit, že ste sa zasmiali pri niektorej situácii. Ja by som len doplnil, väčšina z vás je asi z Bratislavy. Bratislava nie je účastná v tomto projekte, takže budete chodiť naďalej na úrady. Pokiaľ Bratislava nebude realizovať ten projekt tiež tej elektronizácie, ale určite samozrejme bude aj ona nejaké riešenie ponúkať. Takže takto by mal vyzerať ten projekt v tom cieľovom stave. Poďme na to, ako vyzerá ten projekt v súčasnosti, čo máme realizované a v akom sme stave. Takže ako prvé vidíte, že je tam datacentrum, vybudovanie samotného dátového centra tým, že sme z polovice vlastneným ministerstvom financií alebo zriadeným ministerstvom financií, tak máme možnosť využiť priestory dátového centra ministerstva financií, čiže sídlime v ich priestoroch dátového centra, ale používame samozrejme našu technológiu, naše zariadenia. Máme za sebou, to je vybudované samozrejme, máme za sebou testovanie a implementovanie komunikačných služieb, to znamená e-mailov, nejaké webové stránky a nejaké ďalšie nástroje, vrátane call centra. Za ďalšie máme už za sebou aj nasadenie týchto komunikačných služieb, to znamená, reálne obce to už dnes môžu používať. Máme za sebou testovanie a implementáciu informačných služieb a samozrejme aj nasadenie informačných služieb. Informačné služby v tomto prípade sú služby, ktoré sú zamerané na poskytovanie určitých informácií pre občanov. Môžu to byť rôzne podania, môžu to byť funkcionalita v rámci tzv. Modulu e-demokracia, čoho sa mnohí starostovia samozrejme obávajú, pretože tam sú veci ako sú sťažnosti, dopyty, požiadavky na informácie a tak ďalej a tak ďalej. A tieto informačné služby momentálne sú nasadené pre pilotné obce. Máme 3 pilotné obce, ktoré momentálne to používajú. Na to, aby mohli používať informačné služby, musia mať samozrejme to, čo tu bolo pred chvíľočkou spomínané, to znamená ZEP, v tomto prípade zaručený elektronický podpis, ale takisto aj ZEP v zmysle zaručená elektronická pečať. Podľa mojej informácie sme boli donedávna určite jediní, ktorí pečať pre nejakú obec zabezpečili a využívali. Neviem, či už nejaké inštitúcie to používajú. My to reálne máme otestované, používame a pripravujeme sa do, povedal by som, hromadného obstarávania elektronických pečatí pre obce na Slovensku, ktoré sú zapojené v projekte samozrejme. Máme za sebou testovanie a implementáciu e-government služieb, to znamená, to bolo spomenutých tých 138 služieb. Zo zákona má samospráva povinnosť vykonávať 138 originálnych kompetencií. To sú teda v našom poňatí tie elektronické služby, ktoré poskytujú obyvateľom. Nehovoríme o prenesených kompetenciách zo strany štátu, ale o originálnych kompetenciách samosprávy. Tam je určitý rozdiel. Takisto máme za sebou testovanie migrácie ISO dodávateľ. ISO nie je nejaký parameter, čo sa týka kvality, ale informačný systém obce. Komunikujeme s pracovníkmi alebo teda s zástupcami týchto dodávateľov informačných systémov, to znamená účtovníctva, sklady, majetok a podobne. Budeme s nimi samozrejme integrovaní. Čo sa týka integrácií, bolo tu spomenuté pred chvíľočkou, že sa budujú integrácie na registre. Sme jedni z tých, ktorí majú vybudované teda tieto integrácie na tu uvedené registre, samozrejme register fyzických osôb ako jeden z tých prvých. V súčasnosti sa pripravuje prepojenie na finančnú správu, UPSVAR a samozrejme aj na sociálnu poisťovňu. Ako náhle budú oni 100% k dispozícii, viete, že aj oni riešia nejaké rôzne projekty, tak my sme pripravení, máme vybudované naše nástroje, potrebujeme ich súčinnosť, ako náhle nám ju dajú, tak kompletne bude vybudovaná aj integrácia smerom na nich.
Dôležitý technický predpoklad, samozrejme, ako prvý zopis, trošku z leta vidím. No, v každom prípade teda máme zabezpečené všetky tieto veci, ktoré sú tu uvedené. Komunikujeme. Toto je informácia o stave počtu obcí, ktoré sa do projektu zapojili. Cieľom projektu, alebo jedným z kritérií projektu úspešnosti bolo zapojenie 1057 obcí. A v súčasnosti sme na tomto čísle, pokračujeme ďalej. Samozrejme, úspešnosť projektu sa nebude ale hodnotiť len tým, koľko obcí bude v projekte zapojených. Projekt bude reálne úspešný, ak v roku 2020 dosiahneme definovaný počet elektronických podaní. To znamená, my naďalej budeme musieť tlačiť na to, aby tí ľudia to používali, aby komunikovali elektronicky s tými úradmi, takže tá naša aktivita bude pokračovať naďalej. Čo máme pred sebou? V podstate tie dátumy tam vidíte, v súčasnosti teraz spúšťame tie informačné služby, onedlho pustíme k dispozícii tie e-služby, to znamená pokrytie tých originálnych kompetencií a projekt nabieha do rutinnej prevádzky. Nejaké ďalšie body v tomto smere, čo nás ešte čaká, teda pred krátkosť času povieme ďalej. A to je asi tak všetko o tomto projekte. Za tých 10 minút naozaj viac sa nedá. Ďakujem pekne za pozornosť.